viac menej sa dostávam do situácie, že sa stýkam s ľuďmi, ktorí sú oveľa mladší odo mňa. A robím také veci, ktoré väčšina akože dospelých už nerobí, alebo to považujú za nejaké čudné. A nakoniec zistujem, že vlastne ja už by som ani nevedel s tými ľuďmi môjho veku robiť alebo zabávať sa tak ako oni. Jednoducho potrebujem byť s tými ľuďmi, ktorí sú mladí. Tým ľuďom lepšie rozumiem. Jauj, kolego, ty si tu na to a nezáviď. Čau. Čau. Vôbec už si neviem predstaviť, že by som niekde sedel doma na zadku a robil ako ten klasický dôchodca, okopával záhradku. Celkom nedávno som si tak povedal, že v 60-ke život nekončí, v 60-ke život ešte len začína. Nie adrenalín je to, čo ma pri tomto športe drží. To, čo ma drží pri snowboardingu, je, že je to šport, kde neustále treba riešiť nejaký problém. Napríklad naučiť sa jazdiť, naučiť sa nejaký trik, alebo naučiť niekoho niečo robiť. Poznávať a zapojiť svoju vlastnú tvorivosť, tak to je to, čo ma drží pri snowboardingu. Možno dokonca silnejší prvok je, sa mi podarí niekoho niečo naučiť. Keď niekoho naučíš snowboardovať, tak možno to bude robiť, možno nie. Ale keď z neho urobíš snowboardera, tak proste ten snowboarding sa stane súčasťou jeho života, jeho životného štýlu. A s tým učením je to trošku horšie pre tých starých ľudí, lebo opäť je to vytváranie slučiek nervosvalových a tam je ten handicap u staršieho človeka, že musí si urobiť viac opakovaní, kým sa mu tá stopa vytvorí. Takže to, čo sa mladý človek naučí na 5 pokusov, tak taký starý človek ako ja potrebuje na to možno 20 pokusov. Alebo niekedy aj 50. Ale dá sa to naučiť. Toho, keď sa človek ženie za nejakými majetkami a podobnými vymoženostiami, ktoré síce keď nazhromaždí, má ich tam stále, môže sa na ne pozerať, ale zrazu mu ich môže niekto zobrať, že z nejakého dôvodu on nepríde. Na rozdiel od toho zážitky, tie ostávajú v pamäti a tie okrem pána Alzheimera nikto nezoberie. Dôchodkové jazdenie také, že len zákrutky robiť, to sa asi dá robiť dovtedy, kým človek sa udrží na nohách. Snowboardovanie je ľahšie ako chodenie. Sa postavíš a ideš. Nedávno sa mi narodil vnúk, Tadeáško. No ak mi bude dopriaté, tak by som ho rád previedol tými počiatočnými úskaliami snowboardingu a urobil tiež z neho snowboardera. A ak budú jeho rodičia súhlasiť.